Marko Novák, odchovanec Hanuman Gymu pod trénerom Fenom Stany. Nebezpečný bojovník, dlhý pavúk, ktorý má veľmi inteligentný spôsob boja. Je to skvelý Thai boxer, má za sebou i amatérsky zápas MMA a také přesvědčí o premiéru v pravidlech Underground. Červený roh, Marek Medovarský! Za sebou má naozaj neuveriteľné množstvo zápasov, v K1 má 16 víťazstiev. Každý jeden je pre mňa dobrý zápas, ktorý si užijem. Samozrejme, keď aj pre mňa vyhrám, ja si tie zápasy chodím užívať. Pre mňa je každý pamätný. Tomáš Ciganík je podľa mňa obrovský talent, hlavne MMA, ale naozaj na poslednom undergrounde 30. decembra ukázal parádny výkon. Ideme si po ďalšie víťazstva. Nos. Tak môj pamätný zápas, najlepší zápas, ktorý bol vynikajúci, tak to bol s Pavlom Gavrišom. Chcem povedať každému jednému, že toto bude fakt zápas, ktorý stojí za pozretie. Matej Valoušek, ktorý má zaujímavú, naozaj zaujímavú bilanciu 10-5. Je to šampión Českej republiky, takisto bol druhý na Českom pohári vo váhe do 70,3 kg. Reprezentante FN Gymu pod trénerom Jakubom Kubovičom s aktuálnou bilanciou 1 výhra, 2 porážky, 21 rokov, 183 cm a 71,2 kg na váhe. Šimon Roxor Bertovič! Nemal som predtým žiadneho iného trénera ako Borisa. Myslím, že výborný tréner. Vychádzajú s tým zápasom. Mám také pocity, že som veľmi rád za ten stres, lebo bez toho by to nebolo, nebolo by tá motivácia. Každýkrát, keď idem aj na tréning, keď sa mi najviac nechce, tak proste pomyslím si na to automaticky, necítim také kvenie v sebe samom. Teším sa na to a to motivuje aj do tých tréningov a tak aj podávať na tie výkony, aby som proste tam dal čo najviac. Máme Matej Valoušek a Marko Novák, to je ďalší mimoriadne zaujímavý zápas v ľahkej váhe. Presne tak, na to som veľmi zvedavý. Aj ma prekvapilo, keď som videl, že Marko Novák pôjde tie pravidlá MMA, ale zjavne si na to verí, keď proti Matejovi Valouškovi, ktorý je, samozrejme, to je tá mladá puška, vychádzajúca hviezda českej scény, šampión Českej republiky z roku 2020 vo váhe do 66 kg, ale v tomto zápase som naozaj veľmi zvedavý, hlavne na ten úvod, ako to bude vyzerať, pretože Valoušek zvykne vletieť na svojich superov. V tomto prípade si to ale nemôže tak celkom dovoliť, pretože s Markom Novákom sa púšťa do nejakých prestreliek, to zaváňa problémom. Mňa trošku prekvapilo, že Marko Novák pôjde do modrého rohu, ale predsa len, pretože tie úspechy, ktoré má na konte, a určite sa k ním dostaneme počas jeho nástupu, tak zaslúži si naozaj obrovský rešpekt. Ukázal to aj v projekte Octagon Underground, pretože vyhral tú slovenskú časť, keď postupne porazil Romana Paulusa, Nikolasa Kriváka a Denisa Tripšanského. Nestačil až na Tadeáša Ružičku. Super finále, keď prehral po necelých 2 minútach. No ale aby sme samozrejme spomenuli tie jeho veľké úspechy, tak európsky titul WMC, majster sveta v thaiboxe WKU, no a majster Európy v thaiboxe v rovnakej organizácii, takisto aj to skóre thaiboxe 54-16-4 hovorí za všetko. To sú veľmi cenné opasky, aj tá bilancia, samozrejme to hovorí za všetko a nie sa čomu diviť, že Marko Novák je považovaný za jedného z najlepších thaiboxerov na Slovensku. Absolútne oprávnenie a veľmi sa mi páči pri ňom pomenovanie Tichý zabijak, pretože na neho to skutočne sedí, žiadne treštolky, ale naopak potom príde do zápasu a tam doručí fantastický výkon. Vidíme tu legendárneho trénera Pera Starého, ktorý bude viesť samozrejme Marka Nováka aj do tohto duelu. Finalista Undergroundu, slovenský kráľ Undergroundu, sú tu tie tituly VKU, tituly VMC, ale veľký faktor, kľúčový, toto nie je thaibox. Duel Nováka a Valouška je vypísaný podľa pravidiel MMA, 3x, 3 minúty a najmä na zemi by si mal dávať Novák pozor, aj keď, pozor, treba poznamenať, že už stál v klietke predtým, už zápasil podľa pravidiel MMA a dokonca zvíťazil škrtením. Na konte má výhru technikou Rear Naked Choke. No, takisto sa predstavil aj v pyramíde Octagon Underground Last Man Standing, pričom hneď v prvom zápase nestačil na Španiela Marka Dasareja. Tam to bolo na body, ale Mark Dasarej, myslím si, že prekvapil viacerých fanúšikov domácej scény. Tu už je Matej Valoušek, ktorý koncom minulého roka štartoval aj na
turnaji pri vlastkom boju o Bratislavu. Po trojkolovej bitke prehral s domácim Marcelom Šimom. Teraz už postupne kráča do klietky za svojím súperom, ktorý bude Marko Novák. A ako si už spomínal, tak určite sa Matej Valoušek nemôže len tak pustiť do prestrelky, pretože tam mu hrozia veľmi zlé veci. Presne tak. Majster Českej republiky z roku 2020 veľmi vysoko sa umiestnil aj v Českom pohári, kde získal druhú priečku, už reprezentoval Česko aj na medzinárodnom fóre a presne aj diváci Titan Fight Night a Octagon TV si ho môžu pamätať z predošlého turnaja, kde to bol nezabudnutelný zápas s Marcelom Šimom, absolútna vojna. To bol stret českého a slovenského šampióna. Aj dnes môžeme povedať, že nás na Valouška čaká slovenský šampión, keď z úplne inej bojovej sféry, a to sme presne hovorili, postojí, to bude veľmi nebezpečné. Pre Valouška, nech už si akokoľvek verí, tak s Novákom stať tam, tam to bude naozaj zaváňať veľkým problémom. Nezvykne vo svojich zápasoch Valoušek na nič čakať, má veľmi ostré tie štarty, zvykne tlačiť na tých superov, ani nie že od úvodných sekúnd, ale doslova od tej prvej sekundy, a preto ma zaujíma, akú taktiku zvolí dnes, s čím vstúpi do klietky. Nie je čas strácať čas, to je možno jedno z esiel, ktorými sa Matej Valoušek riadi, ale dnes potrebuje zvoliť opatrnejší prístup. To je jedno z esiel, ktorým sa riadi Carlos Vemola. Uvidíme, či to bude podobný štýl, či Valoušek bude chcieť ísť na zem, pretože to môže byť samozrejme cesta na Marka Nováka, ktorý možno nie je až taký skúsený, aj keď si spomínal. Samozrejme aj je tu výhru na Rear Naked Choke, tu je porovnanie oboch borcov a vidíme najmä ten obrovský rozdiel, čo sa týka skóre. A Marko Novák v thaiboxe mimoriadne skúsený. Súboj s pravým číslom 7, pretradím, že bol jedným z adeptov na hlavný zápas večera. Bude prebiehať štýle boja MMA 3x3 minúty. V modrej časti klietky sa predstaví borec, ktorý zastupuje Hanuman Gym Bratislava pod taktovkou Fera Starého. Má 27 rokov, 180 cm, 70 kg, 56 víťazstiev na konte, 14 prehier a 2 remízy Muay Thai. A jeho meno je Marko Novák! Na opačnej strane stojí borec, ktorý prichádza z Val Gym Praha. Má 21 rokov, 176 cm, 70 kg. Na konte 12 víťazstiev v MMA, 6 prehier a jeho meno je Matej Valoušek. Rozhodcom v klietke bude Martin Hrabovský. Čaká nás teda súboj Valouška s Novákom, no a rozprávali sme sa tu o tom, aj teraz to môžeme vidieť, že Valoušek nám príde o dosť väčší ako Novák. Presne tak, tam je aspoň taký optický rozdiel, je tam vidieť a som teraz veľmi zvedavý na tie úvodné sekundy. Ak vstupuje do klietky postojar takej úrovne, akú má Marko Novák, tak sa každý musí mať na pozore, no ale pozrime sa, Matej Valoušek ten na nič nečaká. Okamžite natlačil Nováka na pletivo a teraz presne prichádza takedown. Je to tu už v úvodných sekundách. Zápas je na zemi. A tú svoju silu a veľkosť teraz využil na to, že natlačil Nováka na pletivo a potom prišiel ten takedown, ktorý vyzeral pomerne jednoducho, ale Novák tam má spojené ruky a drží to tam zatiaľ tak, aby Valoušek nemohol veľa spraviť. Viem si predstaviť, že to je oporný bod celej taktiky. V prípade Marka Nováka v žiadnom prípade sa nedostal na zem, ale už po 15 sekundách bol ten súboj prenesený na podlahu klietky a Valoušek sa stále nevzdáva tejto pozície. Samozrejme vie, že ak by sa držal na vzdialenosť, tak tam mu hrozí. Aj v tom klinči si musí dávať pozor, presne tak. Novák, pokiaľ sa dostane do tej správnej prevádzkovej teploty a dostane chvíľku času, tak si myslím, že sa dostane aj do toho zápasu. Teraz vypadnutý chránič u Marka Nováka. Valoušek na nič nečaká teraz, ale schytal veľmi tvrdú ľavú a musí siahnuť po takedowne. To je taká záchrana teraz podľa môjho názoru zo strany Valouška, pretože to bola naozaj tvrdá predná od Nováka. Tam sme to presne videli, to je obrovská hrozba v tom postoji. Ešte len 90 sekúnd za nami, toto je skutočne ostrý štart do zápasu. Pak sa teraz musí brániť z chrbta, ale zatiaľ to robí veľmi dobre, vzhľadom na to, že až také skúsenosti s tou zemou nemá.
Áno, ale Valoušek je presne v takej pozícii, v akej chce byť podľa mňa. Toto mu vyhovuje, vie, že na tej zemi má viac skúseností, vie, že tam je kvalitnejší. Toto by mala byť jeho parketa v tomto súboji. No ale udržať Nováka na zemi asi nebude veru jednoduché, sme naspäť v postoji. Valoušková taktika je samozrejme ani na sekundu nepoľaviť, pretože vie veľmi dobre, čo sa môže stať. No, tam prešlo koleno, zápas bude prerušený. To koleno išlo na hlavu. No, to je samozrejme problém. Áno, áno, aj tam Valoušek teraz rozhodcovi avizuje, že on už dotýkal sa zeme. A že to bolo ilegálne koleno, s čím samozrejme rozhodca súhlasí. Spróbovali by sme teraz vidieť v nejakej tej ideálnej kamery aj opakovaný záber. Valoušek sa snaží to trošku vyskákať, ale uvidíme, či to bude také jednoduché, pretože ak tam bolo naozaj čisté koleno do hlavy, tak to môže veľký problém. Myslím si, že Marko Novák tam aj dostal inštrukciu z rohu, aby si dával pozor na tie kolená v ďalšom priebehu duelu. Veríme teda, že budeme pokračovať. Však samozrejme dostane čas na to, aby sa nejakým spôsobom dal dokopy, ale pravdepodobne to bude chcieť skúsiť. Každopádne je veľmi dôležité, ako sa teraz cíti on, ako vôbec vidí, pretože môže byť naozaj veľmi otrasený, ale zdá sa, že to skúsi a zápas bude pokračovať. Áno, a opäť okamžite, ako sa ten zápas reštartoval, Valoušek v tlaku. Sa Nováka dostať znovu na zem, ale Novák ukazuje, že určite trénoval tú zem a najmä tú obranu proti takedownom, pretože sa drží tej svojej taktiky a zatiaľ mu vychádza. Áno, aj on si musí byť vedomý tej skutočnosti, že pokiaľ sa stretne s MMA zápasníkom v klietke podľa pravidiel zmiešaných bojových umení, tak drvivá väčšina súperov, ak nie všetci, ho budú ten zápasník ťahať na zem. Poslaných 10 sekúnd toto už by mal Novák zvládnuť bez nejakej výraznejšej újmy, aj na zemi. Je to tak? Koniec prvého kola, ktoré sa nám trošku natiahlo, samozrejme po tom nepovolenom kolene, po tej nepovolenej technike, ale môžeme pokračovať a to je to najdôležitejšie. Určite tam Matej Valoušek je poriadne otrasený ešte z toho kolena, ak to bolo naozaj čisté, tak tam bude mať čo robiť, aby sa z toho ešte dostal. Áno, uvidíme, či sa aspoň počas prestávky dočkáme nejakého záberu. Ešte ten aktívny úvod od Mateja Valouška, ktorý ale veľmi dobre pochopil to, čo má robiť. Áno. Nemôže dať v podstate priestor Novákovi, pretože sme videli, že mu ho na chvíľku dal a schytal poriadne tvrdý úder. Áno, tá rávačka bola veľmi nepríjemná. A toto to bolo. Taktiež zatriaslo Valouškom, ale okamžite siahol po takedowne. A to bolo koleno. Zrejme úplne čisté nebolo. Bol tam mierne krít rukou. Druhé kolo nám začína, druhá trojminútovka. Valoušek, to čo je pre neho typické. Okamžite je v tlaku, nechce dopriať Novákovi absolútne ani milimeter priestoru. Dneska dokedy vydrží v tomto tempe. Pretože toto mu berie určite množstvo síl. No a teraz sa aj Novák dostáva k slovu. Ale podarilo sa to Valouškovi preniesť na zem. Opäť, toto potreboval. Opäť taký núdzový takedown, pretože už tam schytal niekoľko úderov a potreboval nejakou upokojiť situáciu a vydýchnuť si. Potrebuje to kontrolovať na tej zemi, aby sa aj trošku vydýchol. Ešte Novák, samozrejme, jeho cieľom je ideálne čo najskôr to vrátiť naspäť do postoja.
podstate Valouškovi stačí takýto priebeh, ak by to kontroloval samozrejme aktívne, aby to rozhodca nepostavil. Zatiaľ táto pozícia v halfcarde vyhovuje. Čistá kontrola od Valouška, nesnaží sa o nejaký ground and pound, ani o žiadnu techniku. Áno, neviem, či tam ale teraz aj zo strany rozhodcu neprišlo upozornenie k aktivite. Mám pocit, že je oveľa aktivnejší Novák z chrbta, ktorý sa snaží nejakým spôsobom. No a dokonca pokus o submisiu a to vyzerá celkom nádejne. Ťažká pozícia pre Nováka, ale ak to má správne nohami chytené, tak to môže byť naozaj luxusný záver. Napokon to Novák púšťa, ale ak by sa podarilo Postojárovi takto ukončiť submisiou zápas, tak to by bolo naozaj veľmi exkluzívne. Samozrejme, okamžite mi to pripomenie potom debut Moniky Koklíkovej, najúspešnejšej slovenskej postojárky v organizácii Bellator. Veľmi netypickou submisiou ukončovala súperku. Presne tak. Teraz už opäť Valoušek prevzal tú kontrolu, ale určite aj on, respektíve nebolo mu všetko jedno, keď ho tam Novák chytil. Novák sa ešte pokúša spraviť s týmto kolom niečo a sa zvedavé na bodové výsky. Samozrejme pri komentovaní je veľmi ťažké nejakým spôsobom si hodnotiť ten duel, ale vieme, že rozhodcovia neprihliadajú v prvom rade na kontrolu, ale v prvom rade na aktivitu, na signifikantnosť tej práce. A Novák bol aktivný aj zo spodu, mal tam on pokus o submisiu. Daj to výhrať! Teraz ho dorazíš, dorazíš ho! A tu je hecovanie zo strany Fera Starého. Nenecháš sa zalávnuť! Rozumieš, nenecháš sa zalávnuť! A vieš ho! Vieš ho! Vieš ho to, pomeň! Zápasníci často hovoria o tom, že je dôležité, aby nedostávali veľa pokynov počas tej minútovej prestávky, aby toho dostali čo najmenej, ale možno o to intenzívnejšie. Áno, a toto bolo naozaj stručný a jasný odkaz. Nenechaj sa zalahnúť a zbiež ho. Sa to ľahko povie, ale potom sa to už ťažšie bude realizovať v klietke, ale každopádne toto bol naozaj skvelý pokus o submisiu. Áno, možno tým prekvapil aj samotného Valouška. Možno aj sám seba prekvapil s týmto pokusom. Ale ako sme to hovorili, pozor už, že Marko Novák jednu submisiu na konte má. Tedy to bol ale oveľa tradičnejší rear naked choke. Teraz to skúšal netradičnejšie a uvidíme, aké bude tretie kolo. No a pozrime sa. Marko Novák prenáša súboj na zem hneď v úvode. Tak tento obraz sme tu nevideli počas predošlých dvoch kôl. A ten ground and pound nechutil Valouškovi. Teraz použil na Valouška jeho vlastnú zbraň. Presne tak, dal mu ochutnať čosi z tej jeho vlastnej medicíny. Čo teraz zo sajdu? Snaží sa prejsť do mountu, bol na to vyzvaný a sme tu. Tak. Ešte nie, ešte úplne nie. Už to vidíme z tohto uhla lepšie. Ale zo začiatku kola ten ground and pound bol nepríjemný pre Valouška, nechutilo mu to, pretože Novák zasahoval pomerne čisto. Ak by sa to dostalo až k bodovým rozhodcom, tak to bude veľmi zaujímavé, ako to vyhodnotia. Novák sa naďalej snaží prejsť do mountu, kontroluje tam aj Valouškovú ruku, ale zatiaľ sa mu to nedarí. Valoušek si veľmi dobre dáva pozor na tú pravú nohu Nováka, aby ho neprisadol, aby sa nedostal do mountu. Nepríjemné údery od Marka Nováka. Minimálne sa snaží toto kolo získať na svoju stranu, čo sa týka bodov, ak by to bolo nutné.
Ale určite to bol netradičný ťah od Nováka. Hneď na začiatku kola sa ponorí do takedownu, ktorý mu ale vyšiel. A tá kontrola v treťom kole zatiaľ jednoznačná. Aho. Teraz už mount a obrovská príležitosť pre Nováka ukončiť ten zápas. Kto vie, ako vyzerajú bodové lístky, takže Novák to určite má v hlave, že ideálne pre neho ukončiť tento zápas pred limitom. Potrebuje rozbehnúť ground and pound posledných 50 sekúnd. Trošku sa hovorí o tom, že nikdy to nenechávaj na bodových rozhodcov a to presne Novák teraz nechce a chce ukončiť zápas. Zatiaľ sa mu to ale nedarí a čas plynie. Opäť tvrdý ground and pound a snaží sa tam zasiahnuť. Pavlovška čo najčistejšia, najtvrdšie. Pokúša submisiu dokonca. Ďalší, ešte máme 25 sekúnd. Pavlovšek vyzerá, že je celkom v pohode. Áno, teraz sa aj signalizuje, že je v poriadku rozhodcovi. A Novák sa vzdáva tohto pokusu, posledných 15 sekúnd. Vyzerá to predsa len na rozhodnutie bodových rozhodcov. Ešte Novák chce mať nejaký ten záver. Tretie kolo jednoznačne ovládol, ale bude to tesné. Áno, ja som veľmi zvedavý na to rozhodnutie, ako rozhodcovia vyhodnotia aj to druhé kolo, pretože áno, Novák spravil väčšinu toho kola v spodnej pozícii, ale bol aktívny. Valoškovi sa tam nedarilo ešte robiť nejaký väčší damage. Pravdepodobne to druhé kolo bude rozhodujúce, pretože prvé asi bude prisúdené Valouškovi, tretie Novákovi a druhom sa bude zrejme rozhodovať. Rozmýšľam zase aj nad tým tretím kolom, ktorom Novák mal absolútnu kontrolu od úvodnej sekundy, či by tam nebolo na zváženie hodnotenie 10-8. Je to také diskutabilné? Jednoznačne je to na zamyslenie, ale myslím si, že tam ešte trošku chýbalo tomu, aby to bolo 10-8, takže skôr to vidím na klasických 10-9 pre Nováka. Uvidíme, ako sa to celé napokon vyvinie, ale ak sme mali uzavrieť tie MMA, klasické MMA zápasy na tomto turnaji, tak ten zápas jednoznačne mal všetko a bol veľmi zaujímavý. Presne tak a opäť sme sa dočkali takého toho prekvapenia, kto by toho povedal, že v treťom kole bude Marko Novák dominovať na zemi celé 3 minúty v podstate. A že hneď v úvodnej sekunde stiahne po takedowne, ktorý mu vyjde prakticky na 100%. A opäť vidíme, že to rozhodnutie je o čosi oddialené a ešte sa čaká na to. Áno, aj tam tá zjavná neistota v týme Matia Valouška. Valoušek si určite spýtuje svedomie za to tretie kolo. Tam určite neočakával jednak ten takedown od Nováka a si to chcel a mal postrážiť, pretože ako sme hovorili, že vyzerá mohutnejšie, silnejšie, tak sa to mohlo ukázať na zemi, ale Novák bol veľmi dobre pripravený. Áno, hovorí sa, že čím dlhšie sa čaká na to rozhodnutie, tak väčšinou platí, že to bol naozaj vyrovnaný zápas. Som zvedavý, ako bude vyzerať ten verdikt. Už sme tam videli Roba Chmeďa v klietke a teraz už to má aj potvrdené. Zápas s poradovým číslom 7 si myslím, že každému fanúšikovi MMA priniesol poriadne emócie. A pôjdeme postupne. 28-28, hovorí výrok rozhodcu číslo 1, rozhodca číslo 2. 27-28 pre Nováka. Rozhodca číslo 3. 29-27 pre Valouška, split draw, teda remíza. Samozrejme, Oši, ja si pripravím rozhovor, ak môžem, Marko, s tebou konkrétne. Sledujem tvoju kariéru, sledujem tvoje zápasy už viac ako, ak ma neklame pamäť, 10 rokov, možno 12. Si ortodoxný thaiboxer, ktorý prešiel do MMA. Myslím, že tá zem dnes bola naozaj veľmi dobrá z tvojho pohľadu. Ako si sa cítil v tom zápase ty? Tak, cítil som sa dobre, ale tá obrana, tie takedowny je furt do ničom. To musím zlepšiť poriadne.
Čo sa týka vášho plánu, videl som, že v prvom kole ťa súper dostával viac na zem. Deti to možno nebolo úplne príjemné, ale v tom druhom a treťom kole si už išiel aj sám na zem. Cítil si, že to tam bude lepšie, pretože si lepšie fyzicky pripravený? Akože vedel som, že fyzu mám dobrú. To by bola moja silná stránka. A chcel som si vyskúšať ten takedown, lebo vedel som, že super nie je nejaký vyslovený za zemár. Tak som to chcel vyskúšať. A tak párkrát to tam vyšlo, ale nič z toho, no. Marko, budeme ťa očakávať v ďalších zápasoch MMA, predpokladám. Ale hej, určite, akože som teraz otvorený, či dojde ponuka v postoji, či dojde ponuka v MMA. Môžem chodiť teraz aj to, takže kľudne. Ďakujeme, veľmi pekný výkon, gratulujem. No a samozrejme, Matej, ak ťa môžem vyspovedať, si s remízou, teraz sa nebavíme, že spokojný, ale či súhlasíš tým verdiktom rozhodcov? Já nevím, já jsem slyšel, že jsem prý vyhrál o bod, ale nevím, jak to je teda. Měl jsem za to, že jsem vyhrál dvě kola, i potom jsem dostal to koleno do hlavy a byl jsem mimo úplně, tak jsem přepl na mod automaticky a až v tom třetím kole jsem prohrál, jako, ale předtím ty dvě byly spíš pro mě, takže jako nevidím v tom remízu, jinak dobrý zápas, no až na to, že jsem byl úplně mimo, jako po tom koleně prostě nebyl jsem koncentrovaný. A v čom vidíš ty ten problém, ktorý sa dá okamžite do ďalšieho zápasu napraviť oproti tomuto poslednému, pretože si asi rátal s tým, že si väčší favorit v MMA? Ešte jednou, prosím. Čo je vec, na ktorej by si chcel najviac popracovať do ďalšieho zápasu s ohľadom na ten dnešný? Neviem, no. Fakt teď neviem ešte. OK, Matej, nechám ťa tak. V každom prípade dobrý zápas. Gratulujem k výkonu.